Poslankyňa Monika Beňová hovorila v pléne o pomste opozície ľuďom na Slovensku. Sú jej slova o zákernosti a zlomyselnosti politikov voči vlastnému štátu na mieste? Rozhodne nie sú. Ja som na tej debate tiež vystúpil, sedel som tam a pre mňa bolo smutne potešujúce, že to nie je o opozično-koaličnom boji v rámci slovenskej politiky. A vystúpilo tam mnoho kolegov a kolegy naprieč politickým spektrom. A to nie je také, že sa môžete prihlásiť, naozaj tam sú že dané časy a dané množstva ľudí, ktoré môžu vystúpiť na každej rozprave. A naprieč politickým spektrom, to hovorím o demokratickej čase, nebudem hovoriť o extrémnej pravici, ale dokonca aj extrémna lavica sa zastávala toho, o čom hovoríme, o čom hovoria ľudia na námestiach, a o čom hovoria kritici postupu vlády, že naozaj to, čo sa deje na Slovensku, vzbudzuje veľké obavy. Pretože hrozí napríklad to, že nebudú dostatočne kvalitné možnosti a dostatočne kvalitné postihy za rozkrádanie verejných a teda aj európskych peňazí. A to je niečo, na čo je citlivá nielen Európska komisia, ale ľudia naprieč Európou. Pretože keď si predstavíte, že ste nemecký daňový poplatník, vaša krajina je čistým platiteľom, a tie peniaze, ktoré vy dávate, nie na rozvoj Nemecka, ale na rozvoj Slovenska, sa rozkrádajú a ešte sa to ani nedá poriadne nejakým spôsobom odstíhať a tí ľudia dostanú podmienečný trest. Takže toto je niečo, čo naozaj rezonuje naprieč Európou. Rezonovalo to rovnako, alebo to silné pri Orbánovi, pri tom, čo sa dialo v Poľsku. Takže ja dúfam, že si vláda uvedomí, že toto je obrovská hrozba pre Slovensko a že bude korigovať svoje kroky.